Rada, že vás môžem dnes privítať v Dome umenia, že vás môžem privítať na slávnostnej premiére, filmovej premiére filmu česko-poľského Operace Dunaj. To je prvý míľnik dnešného večera. Som rada, že vás môžem privítať na vyvrcholení 11. ročníka Piešťanského randevu, čo je Československý festival. A som veľmi šťastná, že môžem medzi nami privítať našich priateľov z Moravy, Čiech a zo Slovenska. Żołnierze, my się Czechosłowacji skurwić nie pozwolimy!